S veľkosťou budovy rastie aj zodpovednosť a náročnosť riadenia technológií. Príkladom je aj najväčší športovo-zábavný park na Slovensku v Banskej Bystrici, Bounce Park, ktorý len minulý rok otvoril svoje brány. Jeho majiteľ hľadal spolahlivé riešenie, ktorý mu uľahčí celý chod budovy. Rozhodol sa tak pre inteligentnú automatizáciu Loxon. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Viac než 50 atrakcií, od trampolín, lezeckých stien až po multifunkčné ihrisko je dostupné ako pre malých, tak i dospelých. Viac o tejto elektroinštalácii nám povie pán Dian zo spoločnosti Domiko. Pri realizácii projektu Bounce Park bolo z dôvodu optimalizácie nákladov a množstva káblových vedení rozhodnuté, že budú realizované inteligentné riešenia od firmy Loxon. V tomto priestore boli použité inteligentné riešenia na ovládanie osvetlenia, či už náladového, party alebo hlavných osvetlení, osvetlenia reklám, podsvietenia barov a pultov. Zároveň tento systém bol použitý aj na ďalšie ovládanie systémov, ako napríklad vykurovanie, rekuperácia a vykurovanie parkovacích ploch. V závislosti od otváracích hodín systém automatizuje ovládanie a spúšťanie jednotlivých detských atrakcií ovláda hudobnú a svetelnú produkciu. To všetko sa odohráva za pomoci jednej centrálnej jednotky – miniservera. V prípade manuálneho zásahu je samozrejmosťou aj aplikácia Loxon, vďaka ktorej je možné spravovať celý park aj na diaľku. Návštevníci Bounce Parku si môžu oddychnúť aj v príjemnom prostredí automatizované reštaurácie. Toto je jeden z mnoha príkladov, ako využiť výhody inteligentnej automatizácie. V dnešnej dobe rastúcich cien energií je inteligentná automatizácia významným benefitom nielen pre domácnosti, ale aj komerčné budovy. A v akom projekte využijete inteligentnú automatizáciu vy?